Je mi nesmiernou cťou, že som bola pozvaná na tento váš meeting a o to viac, že ma pozval pán Nečas. A to preto, že máme veľa spoločného. I on má v svojom životopise kariéru ministra práce. Ja som jeden čas pôsobila ako ministerka práce a máme rovnaký pohľad na spravodlivosť a solidaritu. Preto, priatelia, tieto voľby sú nielen voľbami, ale aj referendum o tom, ako naše krajiny budú vyzerať. Akú budúcnosť pripravíme našim deťom. Je to križovatka rozhodnutia sa medzi zodpovednou politikou, založenou na odvážnych riešeniach, rozvážnosti a múdrosti, voči nezodpovednej politike plnej falošných istôt a falošných sľubov. Ja vás prosím, rozhodnime sa správne. Hovorme si otvorene a úprimne, že rozhadzovačná politika, žitie na dlhy, pôžičky pôžičkám sú cesta, ktorú už za sebou má Grécko, Maďarsko, Portugalsko, Španielsko, Taliansko. Ukážme, že my v strede Európy poznáme správne riešenie, nebojíme sa a budeme robiť rozvážnu, zodpovednú politiku. Váš hlas rozhodne nie len o tom, ako bude vyzerať táto vaša domovina, ale aj o tom, kam bude kráčať Európska únia. Prosím, buďte zodpovední, rozumní, rozvážni a hlavne odvahu. Prajem vám víťazstvo.